Dobrý deň, vitajte pri ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes sa naučíme tvorbu čísloviek od 20 do 30. Číslo 21 tvoríme podobne ako v českom jazyku. Teda ideme odzadu. Česi povedia 1 a 20. Nemci to tvoria takisto. 1 vieme, že sa povie eins. Pozor, S vypadáva. Ostane iba ein. Und je A. 20, 20. Teda spolu ein und 20. Aj to píšeme spolu. Všetky tieto čísla, hoci sú dlhánske a zložité, sa píšu spolu. Ideme na 22. Znova odzadu 2 a 20. 2 und 20. 23, 3 a 20. 3 und 20. 24, 4 und 20. 25, 5 und 20. 26, 6 und 20. Pozor, tu S nevypadáva, ostáva normálne pravidelne vytvorená číslovka 6. 27, opäť nedochádza k skracovaniu, sedmička ostáva v plnom tvare, čiže 7 und 20. 28, 8 und 20. 29, 9 und 20 a 30 normálne pravidelne 30. Všetky ďalšie čísla od 30 do 40, od 40 do 50 a podobne sa tvoria podľa tohto istého princípu, čiže vždy odzadu. Napríklad 32 sa povie 2 und 30, 43 3 und 40 a podobne.